Ja vás kávam u ďalšieho videa. Prepáčte, že som tu sám a toto. Prepáčte, že sme dlho nenatáčali, ale s Tinou som tu sám, lebo Tina má 5 hodín, ja mám 4, dneska som mala pondelok, tak mám 5 a budem tu točiť trošku dlhšie, alebo a nebojte sa, budeme natáčať každý deň. No možno ja, alebo Tina. A v pondelku celkom nebudem natáčať, ale len stredu, štvrtok, piatok budem natáčať. Aj s Tinou budem niekedy natáčať. Skliknem to? Asi hej. Potom to skliknem. A máme hodinu spolu, máme 101 stotky sekúnd a 1 hodinu. Natáčame 12 sekúnd, no myslím, lebo keď bude tu 10, alebo vy to nevidíte, tak ja toto končím. Alebo keď bude tu 5, 3, neviem. Aj teraz tam. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, to dajte do páč. Aspoň 5 lajkov, prosím vás. Takže čau.